téma o tom ako pomáhať menšinám. Je to väčšiná téma demokracie, je to tá téma, ktorá sa týka pochopenia tej demokratickej myšlienky, hej, že vlastne ako dovoliť, ako umožniť, ako prisúdiť alebo zabezpečiť práva tých, ktorí sú slabší. Sám vedel som teda, že ako Rómovia rozmýšľajú, ako fungujú a vedel som, že jeden z takých najväčších symptómov teda Rómov je teda takéto žitie pre dnešok, žitie pre prítomnosť. Keď sa pozrieš na rómsky jazyk, tak budúcnosť, budúci čas tam je, ale v praxi sa nevyužíva, nepoužíva. Práve kvôli tomu, lebo Rómovia sú silní fatalisti. And I would say that anyone that would tell a group of people like that because of those beliefs, that somehow know that they are not welcome. It is unwelcoming, quite frankly, when you tell somebody you can come in, but we'll be watching you. My na Slovensku tu máme ľudí, ktorí žijú na hranici biedy a teraz my máme prijať ďalších, o ktorých sa v podstate musíme starať. Ja som osobne nikdy nemal žiadne problémy, paradoxne. Možno to je tým, že som sa podľa môjho úsudku dobre integroval, naučil som sa jazyk. Ja len poviem za seba, že a zase sa nám tejto diskusiou podarilo trošku preramcovať tú tému na ako sa im žije, na ako sa nám tu spolu žije. Ďakujem, že ste prišli, veľmi si to vážim.